Dobrý deň, moje meno je Blažej Černák a vítam vás pri podcaste Dosť dobrý a vítam aj Bronislavu Švrčkovú. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No, ja už som sa tešil na náš ďalší rozhovor a keď sme si tak písali, že o čom to bude, tak ste navrhli a napísali mi, že spoluzávislosť. A teraz moja prvá myšlienka bola, že ideme sa rozprávať o nejakej skupine drogovo závislých, ktorí majú spoluzávislosť. Ale potom z toho vysvetlo, že nie. Že to bude trošku hlbšie. Že to bude trošku iné. No tak poďte vysvetliť, čo to je tá spoluzávislosť. Ja som tak nad tým rozmýšľala, lebo mali sme tu nedávno ten rozhovor o toxických vzťahoch, ktorý má ináč veľkú odozvu, že sme si to dobre pokecali a v podstate z toho vzniklo veľa takých otázok, že čím sú si ako keby tí ľudia podobní, ktorí do takýchto vzťahov nejakým spôsobom vklznú, v zmysle toho, že teda nájdu si partnera, ktorý nie je schopný toho, povedzme, blízkeho vzťahu, alebo si nájdu partnera, ktorý je niečom závislý, či už je to na hrách, alebo na čomkoľvek inom. A tam je na to jedno také veľmi pekné slovo z angličtiny, sa to volá, že codependency, a to je práve preložené do slovenčiny ako spoluzávislosť. A táto téma tej spoluzávislosti je, myslím si, že takým nosným kľúčom toho, aby sme začali lepšie možno rozumieť tomu, prečo vklzávame práve do tých vzťahov, kde je ako keby ten problém toho partnera kľúčový a vlastne okolo tohoto problému sa ako keby točí celý môj život. Hej? Takže ja som s partnerom, alebo partnerkou, aby som bola fair, ktorí sú na niečom závislí, či už sú to teda nejaké návykové látky, alebo ja neviem, sú to možno, že nejaké pestré mimo manželské vzťahy, akokoľvek si to nazvete. A ja miesto toho, aby som začala možno, že riešiť to, ako fungujem a kvôli čomu som v takomto partnerstve, alebo prečo som sa do neho dostala, tak vlastne celú svoju pozornosť sústredím iba na to, čo je vlastne problematické s tým druhým a čo je na ňom zlé. A čo keby ten druhý zmenil, tak ja by som mala vlastne krásny život a všetko by bolo v poriadku. Takže ja som nejakým spôsobom závislá na jeho závislosti. Keď to takto prežediem. Dobre, toto bolo pekné, že závislá na jeho závislosti, ale je to akože reálna závislosť, teda tá partnerová závislosť je reálna, hej, na niečom. Ste hovorili drogy, alkohol, možno ďalšie veci nejaké. Áno. To je akože reálne, hej? Áno, že... berte si takto. Ja myslím, že keď sa pozrieme spätne, čo bolo častokrát, taký ten život toho, že muž teda pil a žena bola vlastne tá obeť, ktorá sa všade sťažovala, že ako ten muž pije, alebo teda nejakým spôsobom za každú cenu zakrývala teda to, že pije, ospravedlňovala ho v práci, skrývala, čo je mu alkohol, aby nepil. A on nejakým spôsobom stále tam bol ten dôvod, prečo je nešťastná. Veď ten muž pije a on má tú závislosť a on je vlastne ten, ktorý to kazí, on je ten, ktorý vlastne to spôsobuje to nešťastie, ale vlastne tam unikala tá pointa toho, tak prečo tam zostávaš, hej? Že tomu ako keby bolo málo venovaná tá pozornosť, takže áno, sú to tí partneri, s ktorými je povedzme veľmi ťažko žiť a nemusíme sa baviť len o závislosti v zmysle toho, že treba pijú alkohol, alebo teda možno, že nejaký narkomania alebo niečo podobné, ale môže to byť napríklad život s partnerom, ktorý má psychickú poruchu. Môže to byť s partnerom, ktorý je veľmi vážne chorý. A môže to byť takisto závislosť na niekom, kto skutočne je, povedzme, závislý od sexu. Alebo čohokoľvek iného. To znamená, je tam nejaký ako keby okatý problém toho druhého a ja som ten človek, ktorý som sa teraz rozhodol to riešiť a poukazovať na ňo. On keď to dá do poriadku, my dvaja budeme OK. Dobre. A hneď, že čo je na tom zlé, že chcem riešiť niekoho iného problém, hej? Ešte keď som aj vo vzťahu, no tak ja to chcem vyriešiť, no tak starám sa o neho, že záleží mi na to. Čo je na tom zle? Ono to je funkčné do tej miery, kým máte nejaký vlastný život a kým je to niečo, čo prináša výsledky. Vymyslím si, že ten partner povie, áno, mám problém s tým pitím, alebo partnerka, prosím ťa, pomôž mi nájsť dobrého terapeuta, alebo vybav mi liečenie, momentálne neviem to zariadiť a vy poviete, super, tuto poďme a vidíte ako keby tú zmenu alebo tú snahu o to, niečo s tým robiť, hej? Pretože my sa môžeme v takéto nejakej zložitej situácii ocitnúť a samozrejme tá pomoc tej rodiny a tých blízkych je v tomto prípade kľúčová alebo potrebná. Ale potom tu máme tú druhú situáciu, na ktorú naražam ja, je, že ten partner vlastne nepreberá zodpovednosť sám za seba. A proste pije ďalej a nechce ísť ani na terapiu a nechce ísť ani na liečenie a nechce prestať s tými frajerkami alebo iba slúbi, že prestane alebo čokoľvek iné. Dobre. A tu môže nastať ten problém, že ten spoluzávislý
nerieši nič iné, iba jeho problém a to je ten problém. Hej? Tá spoluzávislosť je vlastne charakteristická s tým, že ja vlastne vo svojom živote za chvíľu neriešim nič. Iba tú partnerovú závislosť. To znamená, že mojich 24/7 je o tom, kde je, či pije, či má frajerky, či to držal slovo, či bol v tej práci, či sa niečo nestane, či niečo nedodrží, nejaký sľub, či ho nevyhodia z práce a tak ďalej. Dajte si tam hocičo. A vlastne celý môj život sa svrkne na to, že ja riešim, že preboha, čo s tým partnerom a partnerkou bude, len aby som to zachránila. Dobre. Mne teraz naskočilo také, že však to si povie, že človek, že to je vlastne vzťah ženy a muža a tá žena ho nie že manažuje alebo riadi, ale často býva takýto ten akože model, že žena ma nepustí von alebo ma stále kontroluje a všetko mi hovorí, že čo mám robiť a kam ísť a nemám chodiť tak často na pivo. Že príde mi to, že toto je ešte akože OK, ale že to nebezpečie, tá hranica, že kde je, hej? Že ako si to povie tá žena, že ups, mám problém, riešim fakt iba ja. No to je celkom zaujímavé, vy hovoríte, že toto je ešte v pohode a napríklad ja už by som to žiť nevedela. No, ja v tom tiež nežijem, tak ja to iba tak akože tá teória vždycky funguje, že kamoši hovorili a podobne. Kamoši hovorili, hej. A je toto obmedzovanie také, myslím, že ten kľúč, ktorý je tam, alebo ten najväčší problém, ktorý je tam, že máme tu dve strany a dá sa povedať, že ani jedna z týchto dvoch strán nechce prevzať zodpovednosť. To znamená, strana, ktorá pije frajerku, ja neviem, flaka sa, nemá prácu, tak nevie prevziať zodpovednosť za seba, aby treba s tým poškodzujúcim správaním prestala, alebo teda išla na terapiu, alebo nejako sa teda postavila na vlastné nohy. A tá druhá strana, tá spoluzávislá, nechce prevziať zodpovednosť za samu seba. To znamená, kvôli čomu ostávam v takom vzťahu, kvôli čomu je pre mňa ten problém dôležitejší ako ja sama, kvôli čomu si nechávam prekračovať hranice, prečo neriešim seba. Pretože v tomto je to strašne zaujímavé, že keď už sa to veľmi ako keby zacykli, ja to najčastejšie hovorím o tej závislosti napríklad, alebo spoluzávislosti, keď máte niekoho, kto pije, kto je alkoholik, lebo tam je to také viditeľné. Tak ako keby, povedzme, že žena má muža teda, ktorý pije, ako keby celý ten svet sa točí okolo toho, že proste stráži ho, nadáva mu, nepustí ho s tým kamarátmi, schová mu všetko, tam mu dáva vitamíny, ja neviem, dohodne mu terapiu, dohodne mu nejaké tie veci, nadáva mu, pohádajú sa, hej, že nejakým spôsobom, teraz susedom plače, keď to je, neviem, proste urobí toho toľko, až začne byť násilná nejakým spôsobom, že normálne je to ako keby neznesiteľné s takým človekom žiť, pretože z toho ako keby stupňujúceho sa zúfalstva a frustrácie sa stane vlastne ten, v tomto prípade pijúci muž, jediným nosným problémom celého vesmíru a všetko ide bokom. Ide bokom môj život, moje potreby, častokrát moje deti. Nie je možné, aby ste sa plnohodnotne venovali vlastným deťom, keď vy nič neriešite iba toho partnera, ktorý má nejaký problém. Hej. Takže stane sa centrom vesmíru a takto sa stáva častokrát aj tá spoluzávislá osoba neznesiteľná, komandujúca, otravná a proste paradoxne roztača to kolečko, že ten druhý pije ešte viac, pretože v tom tlaku je mu strašne zle. Jasné. Teraz otázka. Hovoríme stále možno, aspoň mi to tak nabieha, že to je vždy tá žena spoluzávislá, ale otázka, je to aj naopak? Je to naopak. Hej, toto nie je úplne fér, to sa priznám, že genderovo to sa mi stále nedarí vyrovnať. Tým, že som žena, tak stále hovorím, že o chlapov ja sa im takže všetkým veľmi ospravedlňujem, pretože je to pol na pol. A je to veľmi, myslím, taký pekný film bol, že keď muž miluje ženu a tam bolo proste Meg Ryan, tam bola alkoholička, ktorá pila, ten muž takto všetko pre ňu robil, aby proste dal na poriadok. Rovnako takto môžete mať nejakú dramatickú ženu, ktorá chodí po nociach, po večierkoch a žuruje podobne, nechá dve malé deti doma, muž je dohovára, prosí ju, proste aby sa chovala ako matka, aby proste sa viacej snažila nejakým spôsobom, alebo má ženu, ktorá nie je ochotná pracovať a nejakým spôsobom sa stále len zabávať, čokoľvek také, hej, alebo má teda ženu, ktorá potajomky pije, prípadne uteka do tých nejakých závislostí a podobne. Tiež ženy to zvyknú robiť možno, že menej okate. Skôr to býva takéto skryté, ale tá závislosť napríklad môže byť aj na tej pozornosti mužov. Hej, že proste kdekoľvek sú, tak tá žena na seba stiahuje pozornosť a chce za každú cenu aj niekoho prinútiť, aby sa do nej zapozeralo už len preto, aby si niečo dokázala. Aj to môže byť forma závislosti, ktorá môže byť veľmi ničivá napríklad pre toho muža. To môže byť z toho vyslovene na prášky, hej, že kdekoľvek my ideme, tak radšej čo urobí? Radšej nikam nejdeme, kde žena zase sa sťažuje, nikam nechodíme a podobne. Takže tam sa vieme zamotať, či sme muž, či sme žena.
tam potrebujeme rozumieť tomu, ako to máme my a čo sa nám vlastne deje, že sa ten problém toho partnera stane dôležitejší ako náš vlastný život. Ak vás tento rozhovor zaujal a radi by ste si ho vypočuli celý, nájdete ho v online programe Dobrý život na stránke www.dobrý-život.sk.